Je tu ďalší diel série Rondogo Quiz. Mám 5 životov, 9 nápoved, 4 toľko bodov za správnu odpoveď. Juhomoravský kraj, Ačko. Najbližšie k Slnku je Merkur. 98. Mesiačikovia podľa mesiacov sa volali. Sloboda, spravedlivosť, solidarita je ČST. Ktoré mačky? Ačko s nikým. Bčko s Dčkom. Tu máš plekanec skladno. V akom meste v Kladne. Štvorka. František Buty.